Pochválený bude Ježiš Kristus. Na začiatok by sme sa pomodlili krátko k Duchu Svätému a potom k Matke Božej. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane Ježišu Kriste, náplň nás svojim Duchom Svätým. Prenikni a ovládni nás tak úplne, aby náš život bol odrazom Tvojho života. Zažiar nás svojim svetlom, aby všetci tí, ktorých budeme stretať, pocitili Tvoju prítomnosť v nás. Osvecuj iných cez nás šír svoje svetlo na tých, ktorí sú nám zverení. Nech kázňou o Tebe je sila nášho príkladu a táto sila nech pramení v láske, ktorou žije naše srdce pre Teba. Amen. Zdravá z Mária. Požehná nás si medzi ženami a požehná od života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Tak na začiatok z tých, čo sa ešte nepoznáme, ja som farárom Žakovca, je to maličká obec medzi Kežmarkom a Popradom a mám tam zvláštnu pastoráciu, starosť alebo starostlivosť. Nerad používam slovo o bezdomovcov. Je nás okolo 260 plus minus. Dačo zomre, dačo sa narodí, vždycky hovorím, dačo zoberú na služobku do basy, dačo púšťa zo služobky, dačo odíde, dačo príde. Toto sú také telemele tam máme. S niektorými z vami som sa už stretol a ja neviem, kde som čo povedal, tak keď niečo poviem to isté, čo som už povedal, tak si nepamätám, že kde som čo povedal. Tak to asi, aby ste vedeli. Najprv o svojom detstve, o svojej mladosti, čo si poviem, ale vždycky so zameraním na Pannu Máriu. Môžeme hovoriť aj o sebe, ale vždycky tak, aby bol oslavený Boh alebo Matka Božia. Vtedy môžeme tak rozprávať, kľudne. Takže môj otec vyrastal ako polosirota, jeho mama mala reumu, pokrivené ruky, nohy, a ležala v posteli niekoľko rokov. Otec zomrel na tuberkulózu, jeho otec, teda môj dedo, ja som ho nepoznal, a môj otec tak vyrastal v Kežmarku. Mama, moja babka, mala teda 4 tých synov, ale ťažko sa jej kvôli tej chorobe nemohla ich zvládnuť. No tak jeden strýko bol v Hniezdnom, druhý bol v Bystrici a ďalší bol môj otec, teda bol v Kežmarku a ďalší v Krompáchoch. No tak boli. A môj otec bol tak pri detkovi vyrastal zase druhému z druhej strany, pri svojej, teda otcovi. A tak dosť povojnové dieťa, tak na ulici vyrastal. Vedel sa dobre byť, mal tie samopály, mal tie granáty, keď teraz len tak začujem, čo tak vnúča tam rozpráva, to som ani nevedel, že on tak mal tie samopály po Nemcoch, teraz tie granáty, tie všelijaké, tie vybušniny, jak chytal ryby, no tak to tam strieľalo a do koša bral tie ryby a tak sa uživil všelijako. Mama pochádza dneska to už je Poľsko, 13 obcí z druhej strany Tatier, tie vymenili za Tešinsko, tam, starí ľudia hovoria, že za uhlie nás vymenili. Mama prišla tu, lebo tam v tých povojnových časoch riadila Ogňová banda, tak sa volali Ogňová banda a moje babky brat bol starosta a tí buchli mu s puškou, to mozog mu vyčapilo na stenu a detkovi povedali, poď, utekaj preč, lebo ťa zabijú. A on hovorí, ale tu mám ženu, deti. Ženám nič nerobia ani deťom, len poď. Detko na koni sadol a ušiel cez les do Kežmarku. Potom prišla babka s vozom, s krávou, a tak prišla moja mama do Kežmarku. Bývali najprv u cirkušantov, bo nemali kde. No a mama, kde si stade prišla, otec bol Kežmarčan, tak sa spoznali. Otec bol taký tvrdý, bol na ulici a mama bola zase naopak jemná. Nesťažuj sa na otca ani na matku. Boh sa nepomýlil ani s otcom, ani s matkou. Keby som mal len jemnosť od matky, moji chlapci by ma zabili. Koľkých mám aj vrahov,
lupežných vrahov, všelijakých gangstrov. A keby som mal len otcovú školu, ja by som koľkých pozabíjal. Tak to máme namiešano, kuštík z matky a kuštík z otca. No, samozrejme, moja mama potom si taký pekný vzťah, to nechcem už, to je také, máme také rodinné ako tajomstvo, čo sa udialo v našej rodine, to každý rok mama vždycky od malého decka vždy nám to rozprávala na Veľkú noc. To sme mali rozšírené oči, všetkých 5 detí a sme počúvali mamu. Mama nadobudla krásny vzťah Matke Božej. Ja v 50 rokoch nebola ešte tá zdravotná starostlivosť na takej úrovni, jak je teraz. A keď som sa stal kňazom, moja babka ma zavolala: Marko, poď sem. Volala ma: Marko, poď sem, niečo ti poviem. Keď ťa donesli z nemocnice v Perínke, ty si mal ťažký zápal plúc. Prišiel sám primár so sanitkou, mal ťa v rukách, odovzdal ťa matke, ktorá plakala a hovorí: ten chlapec zomre. Mama ešte viac začala plakať. Jak to? Nevieme mu pomôcť. On zomre. A moja matka, moja babka a tetka povedali: a nezomre. A vidíte, že som živý. Hej. Babka hovorí: nemohli sme ťa položiť ani len tak na posteľ, lebo by si sa zadusil. Museli sme ťa po stojačky držať a s maličkom sme ti vyťahovali hlieny von. A my ženy, 3 ženy sme sa striedali niekoľko týždňov, deň a noc, deň a noc, deň a noc, deň a noc. Držali sme ťa tak po stojačky. Len mama ťa nakrmila, potom sme ťa prebalili a striedali sme sa 3 ženy pri tebe. Čo tie ženy robili v noci? Okrem toho, že držali chlapci, čo? Modlili sa, no to ženy hneď uhadnú, že čo robili. No modlili sa. Ja mám aj povahu, mám skôr takú bojovnícku, nemám kňazku, originál kňazku povahu. No ale nevedel som, že budem kňazom. Ja som sa chcel oženiť, tešil som sa na ženu, tešil som sa, že budem mať prvú dceru, budem robiť v horskej službe, budem mať koňa, pušku, karate, orolezectvo, to ma zaujímalo. To ma zaujímalo. Na babka však, jak mi to rozprával, som ju tak s napätím počúval, že čo sa vlastne stalo. No a vieš, tie ženy sa v noci modlili, deň a noc, deň a noc. Darmo, že ja som chcel ženu, deti, dceru. Keď tie ženy mnoho rokov predtým hrali presilovku a vyhrali. Hej. Kňaz sa z modlitby rodí, z modlitby žije a modlitbe umiera. Kňaz. Však? Kto vie, ktorá babka, ktorá matka vymodli s tým chlapcom, tým galgánom, že by boli farári. Kto vie, kto? Bol som chlapec a boli sme v Poľsku, v Krakove. A mame hovorí: mami, kúp mi ten ruženček, mami, ten maličký, ten malý, ten ruženček tam, mami, ruženček. Prišiel taký mních, františkán, prenikavý zrak mal, modré oči. Pozeral na mňa, ja som bol taký malý, soplavý, ale drzý. Pozerám na ňo, hovorím: čo čumíš? Hej. A mama ma skúpla: ty čo robíš? Ty? A ten sa začal smiať a povedal po poľsky: on będzie biskupem. Ja som mal také nervy na ňo. Polovníkom, ty tomu nerozumieš, a ušiel som. Ten kňaz vo mne zapálil, že som prvýkrát začal uvažovať, že čo keď som sa stal kňazom. A ne. Ale už som si všímal spolužiakov, ty ten bude asi farárom. Ty ten by bol dobrý. Ty tam ten isto bude. A ten 100%. Nemyslel som, že ja, lebo ja som si išiel svojou cestou. Však, no, keby ste prišli, keby som bol v dospievajúcom veku ku nám, ja som posledný odchádzal z domu a mal som tak valendu, posteľ. Nad mojou posteľou v prostriedku bola Panna Mária. Pannu Máriu som mal strašne rád. Panna Mária takto, to bola tak. Tu som mal rád od detstva. Z pravej strany Vinetov na koni. Z ľavej strany Bruce Lee, karatista. Z hora horolezec Reinhold Messner, 14-8 tisícoviek a sám prelezol. A potom kone, pušky, medvede, všetko možné, všetko do kolečka, dokola, ale Panna Mária v strede. Pannu Máriu som mal veľmi, veľmi rád. Keď som bol chlapec, nemal som žiadne zjavenia ani nič to, nie? Ale mal som sen, krásny sen, krásny. Pamätám si to na ten sen, jak som sa prebudil, rýchlo som zavrel oči. Prečo? Chcel som, aby ten sen išiel ďalej. O Panny Márii, ale to bol tak krásny sen, keby len z polovice bola pravda, čo sa mne snívalo, tak ja sa nenormálne teším do neba.
čím som starší, tým mám vrúcnejší vzťah k Matke Božej. Čím som starší, dobre počuješ, čím som starší. Keď mám len trošku času, sadnem na koňa, nedelu väčšinou po ránej svätej omši, alebo tak, sadnem a idem hneď ku Panny Márii. Trošku mám času. Na motorke, minulý týždeň som bol na motorke, však idem na aute, peši, s obsom, s koňom, najčastejšie s koňom. Idem v noci, dakedy o 3 ráno, dakedy až o 7 nad ránom, v zime, hovorím pár rokov dozadu. Som prišiel až ráno o 7, bo som zablúdil v lese. Nič nové pod slnkom, bo furt tam blúdim. Hej, ale chlapci sa smejú. Farár slepý, kobila slepa, jak ty trafíš? Hej. No trafím. A vždycky prídem ku Panny Márii, sestričkám poviem, podržite mi koňa, pán farár, a nehryzie? Nie iba ženy. Joj, pán farár. Hej. A pomodlím sa a potom sadám na koňa naspäť. O 8:30 sichrávo bolo, pán farár, však už bude tma. Však už je tma. Pán farár, čo ste povedali Panny Márii? Chcete vedieť? Áno, povedzte. No, že ju mám rád a že ju potrebujem. Iba toľko? To je iba? Keď zamilovaný povie zamilované, milujem ťa, potrebujem ťa. No čo môže viac povedať? To už len zopakujem. Milujem ťa, potrebujem ťa. To sa vám oplatilo takú štreku? No mne áno. Mne áno. Panny Márii mám vrúcný vzťah od detstva. Otec popíjal a mama sa modlila za otca. Stále za otca. Predstavte si, mali sme taký oltárik, bol kríž, Panna Mária, mama rovno vždy jak svieca a my taký dokrútený, bo ten rúženec sme nevydržali dlho tam na koberci, ale videli sme, že mama vždycky rovno. Nikdy nenadávala, nepreklínala, ale vždycky sa modlila za otca. Za otca, za otca, za otca. Bola naša mama a učila nás ten vzťah k Panny Márii. Mama bola učiteľka, mala najnižší plat v okrese Poprad. Najnižší. Naozaj, mala najnižší plat a celý čas vlastne bola doma problémy, lebo otec popíjal, v škole problémy, lebo riaditeľ ju dusil. Tam išla s plačom, aj naspäť s plačom. Tam s plačom, naspäť s plačom. V 68. 23. septembra zomrel Pater Pio. Niekedy v júli, neviem presne už kedy, napísal mojej matke list. Pater Pio. Máme od Patra Pia list. Kto dal, alebo povedal, to nevieme my nič. Prišiel poštár, koho vy máte v Taliansku? Nikoho. Jakže nie? Však tu máte list. Skade? San Giovanni Rotondo. To je čo? My sme nevedeli ani čo. Nie sme žiadna výnimka, lebo neskôr som sa dočítal, že Pater Pio sa spájal s tými, ktorí veľmi trpia, on trpel s nimi. A za nich bral bolesti. Som netušil vôbec, ani my sme nevedeli, kto je Pater Pio. Naraz dali nám fotku, sme si zohnali, príďte ku nám do nášho bytu starého. Od 68. roku tam je fotka zožltnutá Patra Pia. Má preložené tie rany, také tu, takto je. A keď ho nedávno vyhlasili za svätého, my celá rodina hovoríme až teraz. My sme ho dávno uctievali, Patra Pia. Dávno Patra Pia. Naozaj, a naša mama zvlášť však, aj Panny Márii. Pamätám si, som bol taký chlapec, svätý Peter chytal ryby, ja som chytal žaby. Stačilo mi, že som daktoru videl a tá žaba mi už neušla. Som taký lovec, ukáž prstom v žaburinci, chytnem ju. Chytnem. Vieš, akí sme boli odborníci na žaby? Len mama mala strach, vždycky, keď išla prať po nás nohavice alebo svete, vždy tak vytriasala najprv, bo sa vždycky bala, že žaba vyskočí. Hej. Išli sme do kostola, tak samozrejme nie po asfaltke, ale cez Gliník tam od babky, tam sme bývali kolo Žaburinca. Dakedy sme sa prizabudli pri love žab, pánečku, neskoro na omšu, spadol som do Žaburinca, celú stranu som mal od bahna, tak som stal, som sa triasol. Ľudia krivo na mňa pozerali, bo som smrdel od toho. Hej. Žaby a mokro, zima mi bola na žaby. Hej. A potom kamarát zavolal, hovorí, Maroš, no, poď ministrovať. Ministrovať? To čo je? Ty nevieš, čo je ministrovať? Ne. Toto vpredu, tam pri oltári, to je ministrovať? Hej, to idem. Prišiel som tam, si viete predstaviť, odborník na žaby, hej, také ruky, čierne. A ten kaplan bol vynikajúci. Bol pán kaplan Pataky, neskorší farár, zomrel už. Bol vynikajúci. Dneska by ho liturgisti chytili za ucho. Prečo? On pozbieral tých ľudí zvonku, chlapcov,
A keďže nemal toľko ministrantských oblečení, tak my sme boli farebné. Jeden bol zelený, červený, biely, čierny, všetky farby tieto liturgické, všetko pozbieral. Taká partia, taká banda, ja keď som medzi nich prišiel, taký šprtko, pozerám. A teraz ten farár hovorí, no chlapci, ukážte ruky. Myslím, no nazdar. Len som čúchal rýchlo. Teraz prišiel ku mne, hovorí, ako sa voláš? Kúkal na ňo, Maroš, ukáž ruky. Myslím, no nazdar. Som ukázal tak ruky, urobil iba Myslím, páni, počkaj tu. Kde šiel? Išiel po remeň. Ja dostanem s remeňom teraz? Ja som sakristii taký napätý, kúkam na dvere, ja utečem. Hej, kde on išiel? A on sa vrátil z fary, donesol lavor, mydlo, teplú vodu, Maroš, umyj sa. Umyl som ruky, taká škrupinka bahna zostala. Tak poumýval, hovorím, poď sem, ostalo ti len červené, farba mučenictva. Dobre, oblekol som červené, majová pobožnosť. Zase ten mariánsky, vidíte, kolo Panny Márie sa to točilo vždycky. Točilo sa to, krutilo. Však bola majová pobožnosť, v máji ma zavolali prvýkrát ministrovať. Všetko rozžiarené, kvety, ženy to vyzdobili, ten oltár, to tak kežmarku žiarilo. A teraz ja som bol taký malý šprtko, najmenší, poď ty budeš prvý. A kde mám ísť? Tam ku tomu stojanu, ku tomu lustru, čo svieti na kraji. Tam zastaneš. Vyšiel som sa sakristii, to bola Amerika. Ja som tak vyšiel, taký šprtko. Už som bol pri oltári, otočil som sa do sakristii, idú za mnou. Hej, sú za mnou, hej. Všetko, celá partia ku oltári. Také oči rozšírené. Tak som sa modlil ku Panny Márii, taký som bol šťastný, že som tam. Majová pobožnosť, tie litanie, taký som bol šťastný. Prišiel som domov, hovorím, mami, no, ja ministrujem. Mama hovorí, čože? No to je toto tam pri oltári, vieš, čo sa robí, hej? A mama hovorí, pána Jana. Išla na druhý deň, mama vpredu sedela na majovej pobožnosti a spievali pesničku Matička Kristova, kráľovna neba. Nezabudnem na to. Spíname ručičky, prosíme teba, to poznáte tú pesničku. A samozrejme, ja som si to chlapčensky prispôsobil. Nerozumel som tej pesničke, tak som spievák som vedel perfektne uspievať tú pesničku. Špinavé ručičky, prosíme teba. A mama vedľa sedela, ona pozerala, slzy išli a tak sa smiala. Ja som myslel, že mama plače, si myslím, asi ju trapili v škole veľmi. Špinavé ručičky, prosíme teba, špinavé ručičky. Vždycky to bolo kolo Panny Márie. Vyšli sme z majovej pobožnosti a mama hovorí, vidíš tam tú tetu? Ktorú? Tam. Hej, a čo vidíš? Dáš so snehom bol? Dakedy to tak je kolo Tatier, že je v máji, reže ten sneh. Dáš so snehom, si chravo. A vidíš tú tetu? Áno. Čo vidíš, Maroš? No, ako má holé nohy. No a ešte má starý kabát. A ešte má staré topánky. A ešte staré štrinfle, také roztrapkané. Jaká je to teta Maroš? Pozrel som na mamu, hovorím, chudobná. Maroš, tu máš 10 korún, choď a daj jej. 10 korún pre nás? Pre nás 10 korún? Ja ti poviem, čo je 10 korún pre nás. 2 litre mlieka, pol chleba a koruna zostala. My sme nemali veľa peňazí, otec popíjal. Prepil, hocikedy, prepil. My sme nemali, takže mäso, šunku, čosi. Mlieko a chlieb. 10 korún, ja som vedel, moja mama dáva raňajky cudzej žene. Ako chlapec som hneď prerátal, ja som chodil po chleba, po mlieko. A hovorí, choď, daj tej tete. Mami, ale ona ma nepozná. Zapamätaj si, chlapče, najkrajšie sú tie skutky, o ktorých nikto nevie, len ty a Pán Boh. Ja nejdem. Bojíš sa? Nebojím. Boj sa, si zbabelec, nie som mami, daj sem. Dobehol ku tete. Pochválim Ježiš Kristus. Teta, tu máte. Tá teta sa rozplakala, chytila ma za ruku. Chlapček, kto si? To je jedno, teta. Som vytrhol a ušiel som za roh. Za rohom ma čakala moja matka, plakala tiež. Vyboskala ma a hovorí, Maroš, no vidíš, že si to dokázal. Maroš, mami, prečo plačeš? Ty tomu nerozumieš, chlapče. Jak nerozumiem? Prečo ty plačeš? Nerozumieš tomu. Dokázal si to, Maroš. Mám ťa rada. A ja ťa mám rád, mami. Nechápal som, nerozumel som. Matka, otec. Nežaluj na otca, nežaluj na matku. Boh sa nepomýlil s otcom ani s matkou. Pamätaj si, Boh sa nepomýlil. Nikdy. V žiadnom prípade ne.
V žiadnom prípade nie. Keď ti takto ubližuje, no tak prosím, môžeš dostať kopec milosti. Ďaleko viac treba ľutovať toho, kto ubližuje, jak toho, komu ubližujú. Hej? A vidíš, takto to bolo, tak sa to točilo, krutilo. Však, no a potom, samozrejme, Pannu Máriu, mama ma naučila vždycky, keď potrebuješ rýchlo a správne rozhodnúť k Duchu Svätému, keď si v ohrození k Matke Božej. No tak, nie, že by som bol taký námožný, ale furt som alebo ohrozený, alebo treba rozhodovať. No tak som tlačený. Tam. No a to tlačí k Panny Márii. No a samozrejme, odlievam sa ruženec od malého chlapca. 4 ružence, lebo denne, už tie ďalšie som už nešiel, lebo si myslím, to nemám šancu. Všetky radosný, bolestný, aj slavnostný každý deň a ešte aj Božieho milosrdenstva. Toho svetla už len sem tam, lebo si myslím, nedávam ďalší záväzok. Ale tie ružence sa vždy vymodlím. Vždycky, už mám rozdelené každý desiatok. Hej. Mnohí z vás nepoznám a už som sa modlil roky za vás. Prečo? Jeden z desiatkov je za tých ľudí, ktorých raz stretnem. Vidíš? A ďalší desiatok, tých, ktorých som už stretol. Vidíš? Koľko rokov sa už za teba modlím. Vidíš? Ako to... A od chlapca však sa odlievam a teda mám ten vzťah k Panny Márii. Panna Mária zasahovala veľa do môjho života, veľa. Keby ste ma neprerušili, do rána vám budem o Panny Márii rozprávať. Do rána. Keď som bol chlapec, hej, tak hovorím, že tú Pannu Máriu, ten vrúcný vzťah, babka zohrala tiež dobrú úlohu. Tá babka, čo mi hovorila, že Marko, vieš, my sme sa za teba modlili, Marko, a hovorím, vieš, my sme ťa obetovali, Panny Márii, Pánu Bohu. A ja som vtedy sadol, to bolo po primiciach, po vysviacke, a ja hovorím, babka, a prečo si mi to nikdy nepovedala? A babka plakala, aj sa smiala, hovorí, Marko, ja som chcela, aby si sa slobodne rozhodol. My sme sa tak rozhodli všetky 3 ženy. Modlili sme sa za teba, ale nepovedali sme ti. Oni mi nepovedali, že chlapca obetovali Panny Márii. Oni nepovedali, že Pánu Bohu obetovali chlapca. To som ja nevedel. Mohol som ja chceť ženu. Mohol som ja chceť koňa. Hej. Mohol som ja chceť. A jak som sa tešil, že budem mať ženu. Ja som sa tešil. Bože, budem robiť horské službe, začal som trénovať, posilovať les, budem mať koňa, takého jak Vinetu. Budem mať pušku, dvojhlavňovku. Mal som, všetko to tie sny sa mi poplnili. Aj koňa som mal takého jak Vinetu, aj pušku, dvojhlavňovku, aj na vlkov sme šli, 8 sme obklúčili, 4 nám ušli, 4 sme dostali. Na rysov 2. Hej, to bolo dobrodružné, všetko sa točilo, ja som si myslel, že idem svojím smerom, ale kdeže? Tie ženy ma nechali tak. Tie ženy ma nechali len tak. Však, a to som ja nevedel. O tom sme išli raz na Gerlach, a u sestričiek som sa pomodlil v kapličke k Matke Božej, keď sme šli, lebo rok predtým sme boli 5 a sme tam skoro, no všelijak to bolo. Na takej plošinke, jak polovička toho obetného stolu, sme 5 boli a sneh bolo a zakrútil som tých ľudí dookola s lanom zakvačil, aby nás nesfúklo. Celú noc sme takto boli a druhý rok, keď sme šli, nechcel som, aby sme už takto zostali v noci na Gerlachu, no tak už som tak neistil. No a spadol som z Gerlachu, dávali ma 6 horolezci 13 hodín dolu. O 12. na obed som spadol, o 1. v noci som bol po Pratskej nemocnici. Potom, keď som sa z toho dostal, do Lamany ešte v Sadre, aj s barlami, hneď som šiel ku tým sestričkám, predstavená mi otvorila a ja hneď som šiel do kapličky. A ona pozerá na mňa, usmieva sa, hovorí, správne robíš, Maroš. Ideš sa Márii poďakovať. Áno. Vieš prečo? Ja viem. Od nás si odchádzal od Panny Márie, keď si šiel na Gerlach. Veď ja viem. Panna Mária ma zachránila. Keď sa vytrhli skoby všetky, na poslednej skobe som zostal. Na poslednej. Kto ste videli film Limit Vertical, to bol náš prípad. 2000 metrovej výške, takí maličkí ľudia boli, takí z hora. Takí. Sa otrhol sa kameň, ja som poletel dolu a vytrhal som všetky, na jednej skobe sme zostali, všetci traja. Keby tá skoba povolila, no tak už teraz by ste mali prestávku však. Ale prosím, zachránili ma, dávali ma 13 hodín dolu, dostal som sa do Popradskej nemocnice o 1 v noci a otočil sa môj život.
odišiel som do seminára, bál som sa ísť do seminára. Strašne som sa bál. Myslím, Bože, veď ja som ministroval stále, lebo som bol stále pri oltári, ale nikdy som nechcel byť v asistencii, nikdy. Keď boli nejaká slávnosť, vždycky som bol desi na boku, lebo si myslím, ja aj tak farárom nebudem, na čo tam zavádzať. Ale chcel som byť pri oltári. Nevedel som obracať knižky, nečítal som lekcie, myslím, to ja nie, však ja farárom nebudem. A keď seminári prišlo na mňa, že som mal čítať na ambone, šiestáci si sadli tak dopredu, tak si dali ruky, hovorím, čo je? Dneska bude zabava, jaká? Maroš bude čítať, hej? Ja, oni mali švandu z toho, ja som sa klepal, celý ambon tak sa klepal so mnou, si myslím, Bože, jak ja budem kázať, keď ja čítať neviem, hej? No, myslím, Bože, ak ty chceš, aby som bol tvojim kňazom, budem. No a skončil som však kňazstvo. Potom boli sme cez vojnu asi 4 razy v Juhoslávii odniesť pomoc. Ja hovorím, čo lamentujeme? Všetci ľudia len lamentujú, len diskutujú, alebo sme nevšímaví, poďme pomôcť. Boli sme v Rusku, na Ukrajine, tam sme mali taký zážitok, to by som mohol rozprávať o tom, hej. Tiež sme si všeličo zažili tam, vrátili sme sa naspäť, biskupský vikár nám už len požehnanie dáva, hovorí, no už sa neuvidíme až v nebi, tak tam dáva. Hej. A hovorí, Maroš, poď sem, keď sme šli do Ruska. Dobre, že tam ideš, v poriadku, ale potom nie, že ma prídeš strašiť v noci. To tak nás posmeluje, že ho strašiť prídem ešte, hej. No a potom sme šli do Jugoslavie, užili sme si všeličo, 4 razy. Pri rieke Neretve odstrelili most, takto vyletel most hore. A teraz strieľali, ktorí boli chlapi na vojne, tá viete, zo samopalu, ja som bol u tankistov, takže viem, som strieľal zo samopalu a vedľa mňa strieľal z gulometu. Keď strieľal z gulometu, každý tretí je svietiaci, čiže z gulometu presne vidíš, kde strieľaš. Presne vidíš, kde strieľaš, lebo ten svietiaci ružový taký náboj ide. No a oni proti sebe strieľali. Vlasy mi tak dúbkom stavali. Vieš si predstaviť vo vojne, keď vidíš, jak proti sebe strieľajú? No tak mi vlasy dúbkom stavali. Ja som sa veľmi bál, veľmi. Prečo? No ja som bol šéf. Ja som to furt spískal 4 razy a furt som sa bál. Si myslím, Bože, Matka Božia, prosím. Toľko som sa umodlil k Panny Márii. Naftu však cez vojnu kto ti predá? Tak sme len nakladiaky dali na kanál, namontovali sme s drotom tie nádrže, tam tie bandásky a vždycky v poli sme zastali a s kombinačkami predsvakli a vyliali sme naftu. Nastrekali sme so sprejom na čierno, že keď vojaci kúkali popod, nevideli, že tam máme naftu. Vlastne popod celý nakladiak bola nafta, tak to bola. Lebo kto nám predá cez vojnu naftu však? A potom pri Mostare, ak sme prešli cez reku Neretvu, tak mi namieril vojak so samopálom. Natiahol a namieril mi tu na brucho. No to by som nikomu neradil. Vieš, keď ti mierim cez vojnu na brucho tu, a ja som ruky dal hore a hovorím, chlapci, zmiznite. A Maroš, ty musí takto zostať, zmiznite. A ty, tak šikovne povedal som. Ja som šéf, zmiznúť. A ja som zostal, tak som mal ruky a ten vojak išiel ku mne na 3 metre, natiahol samopal a ja kúkam na ňo, si myslím, Bože, ja tu končím. Tu nakončím. Rýchlo ľúto si myslím, je to dokonalá či nedokonalá? Bože, chcem, aby bola dokonalá. Jak je to dokonalá? Tak som mal ruky a začal som tak robiť. Doľava, doprava, doľava. Pýtali sa ma, prečo tak si robil, Maroš? Hovorím, tak nevidel si, že na mňa mierí? No videl, ale prečo si tak robil? No si myslím, keď ma trafí na stred, tak som mŕtvý. A keď nabok cez ladvinu, tak prežijem. Tak som tak, tak som sa točil. Však? A on išiel tak s tým samopalom, tak. A chlapec po lepšovne sa preplazil, 4 lúpežné prepady mal a hovorí, Maroš, no, skočí mu na krk. Hovorím, opovaž sa. A už som hovoril, zmizni. Hovorím, čo? Zmizni a ty, nechaj ma, chod preč. V poslednej chvíľke ho chytili za krk, ja som sa skoro zrútil. Taký som mal pot studený, tak som sa triasol. Kto mi pomohol? Mária. Keď sme šli, každú cestu som zasvetil Márii. Každú jednu cestu. Mária, zasvecujem ti cestu aj tých všetkých chlapcov. Chlapci, kto chce ísť so mnou do Jugoslavie, môžete. Ja, farár, ja. Chceli, dobre, môžete, ale kto chce ísť so mnou, všetci na spoveď. A jeden ten spolepšovne hovorí, farár, ja ešte som farár nebol vtedy, hovorí, ale ja hneď zhreším. No tak zostaň doma, ja za teba nebudem v očistci sedieť. Hej. Nie je také, každý na spoveď. Kto nepôjde na spoveď, nejde so mnou.
My ideme do vojny, my sa nemusíme vrátiť. Uvedomte si to, chlapci. Nikoho z vás nenútim. My sa nemusíme vrátiť. Prišli sme ku Zadaru, trma vrma, keď ste videli, čo tam bolo, pozeráme auto, tiež malo červený kríž. Červený kríž, tak jak ja som bol šofér a červený kríž som mal na aute, dierka v skle a šofér mŕtvý. Ty človeče, ja len tak kúkam, páni moji, šofér mŕtvý. Čiže nešli sme len tak, že švanda bola. Prestrelili ho z tej, jak sa to volajú, tie pušky na diaľku, z tých stromov, tam strieľali a dierka v skle a šofér mŕtvý. Hej, všelijak tam bolo. Ja som sa toľko umodlil tam, však Panny Márii. Potom malovali sme výškové veci, keď sme boli mladí. Ja som strašne rád natieral kostoly. Robili sme zadarmo, tak nás všetci farári chceli. Všetci. My sme si vyberali, ktoré? Tie najchudobnejšie. Vždycky také menšie dediny, také, čo nemohli zaplatiť. Hovorím, tam ideme. Ja som bol taký neformálny šéf, tam ideme malovať, tam. Prečo tam, Maroš? Tam nemajú veľa veriacich, nemá kto zaplatiť. My malujeme zadarmo, tak sme možno 30 kostolov. Vtedy som nevedel, že budem farárom, ja som nevedel, že babka hrala presilovku s tetkou aj s mamou, však. Ja som to nevedel, ja som sa chcel oženiť, mal som dievča, mal som ho veľmi rád, ale nikomu to nepovedzte. Hej. Jej meno som vždycky namaloval hore. Prečo hore? Ja som maloval vždycky krížiky hore, celkom veže, na tej guli som stal, to je taká guľa, čo sa ti zdá taká, hej, to je taká guľa, kamaráde, taká. Na nej stojíš alebo sedíš a maluješ krížik. Keď si kúknú do Batizovec, zohnutý krížik, to som ja ho zohnul, spadol som skoro. Tak je, tam je taká cibulovita, sa zle natierali, tie ihlanovité sa dobre natierali, keď bola cibulovita, bolo zle, lebo si pod ňou vysel, to kvapkalo na vlasy, točil si sa, nemáš sa čoho chytiť, to sa zle natieralo. Vyšiel som hore, chytil som sa krížika, lebo som zbadal chlapca z polepšovne, čo ušiel a zakričal som, Robo! A on, Maroš, čau, a ja bum, s krížikom skoro dolu, a len tak som. Zohnutý krížik, nevedel som ho už narovnať, lebo musel by si ísť ďalej. A ako z tej gule ísť ďalej? Nemáš kde ísť. Tak už zohnutý je. Ja som ho zohnul. Maloval som vždycky, hore pri kríži som namaloval meno toho svojho dievčaťa. Prečo? Prečo tam? Nevedel som, kde sa dá vyššie. Kde v dedine sa dá vyššie ku Bohu, aby ju Boh žehnal? No na kostolnej veži, to je najvyššie. Hej, tak som napísal, Bože, požehnaj, meno si chodte prečítať. Hej. A keď som chodil, alebo teraz, keď chodím na aute, to je švanda, nie? Ja pozerám hore na tú väžu, si myslím, Bože môj, ja viem, čo tam je napísané. Hej. A si myslím, jak dobre, že sa tam biskup nevyškrabe. Hej. Bolo to čisté a pekné, preto môžem humorne rozprávať o tom. Keby tam boli také techtle, mechtle, to by som mlčal. Bolo to pekné. Bolo to veľmi pekné a ja si myslím, že dobre, že som cez také dačo prešiel, pretože v tej otázke nemusím byť teoretik, ale už si len spomeniem, počkaj, buď na nich mierny. Pamätáš, jak si bol ty? Počkaj. Však, že to nie je zlé. No a malovali sme na Orave a tam zhorel kostol na Hutách, to je posledná tá Liptovská, ale cez Kvačanskú dolinu. A teraz Brňáci nám prišli pomôcť, lebo zhorel kostol, tak naopak cez celú Oravu a cez Kráľovany som musel prejsť, lebo cez Huty ešte sa nedalo prejsť tou cestou. O 2:30 či o 2:30 v noci im išlo z Mikuláša, ja som ich išiel odniesť, mladí ľudia, Brňáci, a vrácal som sa naspäť, si myslím, nepôjdem cez celú Oravu, cez Podbiel a tam dookola. Mne stačí, keď pôjdem cez Kvačanskú dolinu. Nemci tam prestrelali cestu, keď išli na Poľsko, úzka cesta, veľmi vysoká, kľukatá, veľké zrazy, ale tam sa dá prejsť. Bol apríl, dážď so snehom. A išiel som hore kus, prešiel som kus, si myslím, nedobre, to som zle zrobil, do keľu, však tu je Poľadovica, do keľu. A už som len zahamoval, chcel som zastať za autom, bo šmykalo sa mi. A viete si predstaviť, tej veľkej výške, keď som stlačil brzdu, praskli mi brzdy. Starý šroťak, oktávka stará. Hej, jediné, čo bolo moje na rade opravovacie, bol pajser a kladivo. Hej, a toto, taká oktávka, vieš si predstaviť na úzkej ceste Poľadovica a nie dopredu sa rutíš s autom, ale dozadu. Dozadu nemáš brzdy. Točíš s volantom, nepomáha. Otvoril som dvere, chcel som vyskočiť. Lenže keby som šiel dopredu, vyskočím, ale dozadu, dvere ma zabijú. A teraz ja som v aute začal kričať len Maria,
vždycky v nebezpečenstve kričím, Mária, prosím, do stromu. Do stromu. Vedel som, že hore nepoletím, už len dolu, hej, no tak len do stromu. Do stromu, do stromu. Auto sa začalo krútiť, ja som kričal, Mária, prosím, do stromu, do stromu, do stromu. Už som čakal, keď prosíš Máriu, poviem ti prekvapko. Ona to vypočuje, ale pamätaj si, vždycky lepšie. Nie do stromu. Ja som fúknul do záveja, 7-metrový závej. Jak ten farár vie, že 7-metrový? No tak robím s lešením, 6 trúbka, vieme, aká je, a plus meter, to je 7 metrov, však tak asi 7-metrový, no plus minus, nejaké centimetre. 1,30 m, 1,50 m výška zaveja. Tam ma hodilo s tým autom, zahamovalo, podvihlo auto a meter od prepasti som zastal. Vieš, čo to bolo? Šum v lese, dáš so snehom, také šumelo tie stromy a ináč ticho v lese, sám. Vyšiel som z auta, nepohoršite sa, taká kopka hneď vedľa auta, puk, na jednu šupu. To bolo, potom som zobral ruženec a cez mlyn dolu sám a nad ránom na fare. Maroš, kde máš auto? Pýtajú sa kamaráti, potom vám ukážem, dajte mi čaj. Vypil som liter čaju, potom som počkal ešte pol litra, hovorím, ty si jak ťava, hej, no vypil som, hej, a hovorím, a kde máš auto? Ukážem vám potom. A ráno sme šli horolezecké lano a ostrom a pomaličky sme spúšťali auto. Ty si mal šťastie. Ja viem, keď som vystúpil z auta, chlapci, mohol by som tortu s cukrom posypovať. Tak mi šli ruky. Tak som sa trasol. Komu za to ďakujem? Márii. Za každým Márii. Za každým Márii. Pamätajte si. Za každým vždycky Márii. Chodíme na buráčky, buráme s chlapcami staré domy. Netreba vám dať čo v Prešove zbúrať. Na to sme experti. Vždycky to ako ideme, už tak viem, za tie roky, vylezeme hore po hromozvode, alebo jak už vyjdeme hore, potom ja so synovcami sme vždycky dávali plech so sekerkou najprv dolu, potom dávame dolu tie krokvy, potom tragare, pomurnice, to už vieme, tie ankre, tie spojovace, všetko už vieme, že jak. A boli sme na jednej buráčke a ja vždycky predtým zasvetím Matke Božej, na tú buráčku alebo svätému Jozefovi a najčastejšie Panny Márii. Boli sme na jednej buráčke a burali sme starú budovu, prišli sme ku nej, poschodová budova, ale už kvitla. Čo to je kvitla? Nemá tak múry, ale oni sú už odklonené. A teraz bola prihnitá strecha, krytina tam už nebola, čiže boli zhnité tie krokvy. Krokvy to sú tie také šikme. Tie krokvy boli zhnité a teraz ja hovorím, prvý pôjdem ja hore a dám tie krokvy dolu. A mám takého jedného, taký živý, Jančo Bartek. Hovorí, a prečo ty, farár? No pretože som šéf. Hej. Ak idem ja? Ne. Ty máš rodinu a máš ženu, ty teraz máš 6 detí. Hovorím, ja som slobodný, pôjdem ja. Farár, ja pôjdem ja. Vyšiel som hore, chlapci sedeli, pozerali, jak som dával. Ja som sa pomodlil k Matke Božej, pomaličky tie krokvy dolu, poskladal. Ty ani som nedýchal, len som čakal, kedy to pukne so mnou dolu. Dal som to dolu, bolo tak sichravo a okolo tej 3:00 po obede ja tak pozerám na tých chlapov, hovorím, chlapi, no, ideme domov. Joj, tak skoro? No tak keď chcete, zostaneme. Nie, ideme, hej. My sme sadli do avie, prešli sme pár metrov a celá scéna spadla dolu. Ten majiteľ tej stavby vyskočil von, tak mu vlasy dúbkom. Pán farár, jak ste vedeli? Nevedel som. Jakže nevedel som? Však ste povedali, ja som počul, jak ste povedali, chlapi do avie. No povedal som. No prečo ste povedali? Ja neviem. No jak to vysvetlíte? Ráno som zasvetil tú buráčku Panny Márii. Komu ďakujem za to, že sa nikomu nič nestalo? Panny Márii. Keby som sa rozhodol zostať do 4:00, no tak zase by ste už mali prestávku. Hej. Prosím. Vidíš? Panna Mária naozaj pomáha. Panna Mária pomáha. Ona pomáha. Panna Mária pomáha. Spomínal som ešte, jak bol otec popíjal, a bol som druhá gymnazista. A teraz otec celý týždeň pil a
teraz si myslím, Bože, my máme opakovanie z botaniky. V prvom ročníku bola geológia na gymnáziu, potom bola botanika, druhý ročník, tretí bola zoológia a štvrtý, jak sa to volá, anatómia. Hej? No, potom biológia tak, hej, a zoológia bola v treťom. No a teraz si predstavte opakovanie polročné a ja som sa nemohol doma učiť. Otec popíjal, no jak, no uč sa. Hej, ale nedalo sa, hej, všelijak bolo u nás. A teraz si predstavte, myslím, že piatok bolo to opakovanie, štvrtok alebo piatok. A celý týždeň hovorím, Bože, ale to není fér, ja sa nemôžem učiť. Matka Bože, jak to? Ja prepadnem, a jak prepadnem, konec na gymnáziu, prepadnem. Prišiel piatok, 1. hodina ruština. To som tak prekľučkoval, bez päťky, šup, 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 hej. 5 minút bola prestávka. No a potom bola botanika. Ty človeče, to bol horor. To bol horor. Do devčata nič, to baby sú biflošky, oni sa biflia. Hej. Keď baby povedia, nič neviem, to je 1 minus. Hej. Keď chlapci povedia, tak niečo viem, to je 4 plus. Hej. Ak baby sa biflia, im to bolo v pohode. Ale jaký ja som prežíval strach, keď prišla s klasifikačným, povedala, skúšam, opakovane. Si Matka Božia, pomáhaj, prosím, pomáhaj. Marian Kufa v strede abecedy, hej, ona otvorila klasifikačný, študenti chlapci to poznajú zvlášť, babi a nie, ale chlapci. Srdce ide tak, ide do stredu ku mne, prejde na druhú stranu, vráti sa nazad, zas tak to prešla, tak mi rozkývala srdce, rytmus. A teraz k tabuli príde, Matka Božia, prosím, veď ja som nemohol, Ježišu, ty to vieš. Rozprával som s Ježišom, rozprával som s Máriou v duchu, veď ja nemôžem, to by bolo nefér. K tabuli príde Marian Kufa. A ja som pani Mária, som hovoril, jak to? Maria, jak to? Taká vyčitka, jemná. Len hovorím, jak to? Chlapče, aby som ťa dačo naučila. Zapamätáš si to na celý život. A veru, že si zapamätám. Prišiel som ku tabuli, ja som mal 5 minút prestávku medzi ruštinou a botanikou. Otvoril som ten sošit, najradšej by som ho celý zhltol, ale to, jak teraz? Kde sa mi otvorí? Otvoril sa mi fotosyntéza. Prečítal som fotosyntézu, zvonilo. Závrel som, bolo po fotosyntéze. Prišiel som ku tabuli a teraz ona na mňa pozerá, ja na ňu, profesorka, ešte aj meno viem jej. Ona na mňa, ja na ňu a ja som tak sústredený. Fotosyntéza. Pozeral som jej na pery a hovorím, fotosyntéza, prosím, A ona pozerala, fotosyntéza. Verte mi, že mne skoro slzy vyhrkli. Si myslím, Maria, ja vám dneska poviem, čo je to fotosyntéza. Školáci, počúvajte, či dobre hovorím. Tu som si to zapísal do hlavy, ale aj do srdca. Dobre počúvaj. Čo robí rastlinka? Prečo o tej fotosyntéze hovorím? Nielen tak. Na konci uvidíte prečo. Fotosyntéza, keď sme mali stretnutie vysokoškolákov, hovorím, Maroš, ty dneska, však s babami sa dá užiť, dá sa vypiť a ty si dneska farárom. Boli také kvety tam. A prečo ty si? A tak útočili všetci na mňa. Hovorím, vieš čo? Ty si mal chemie jednotku, ne? Aj ty. Hej, urob to isté, čo tá rastlinka. A čo? Z mŕtvého živé. Tá rastlinka to spraví. Pyšní vedci 21. storočia to nezrobia. Z mŕtvého živé. Zober si uhlík, vodík, kyslík, zober skúmavku, môžeš to variť, piesť, smažiť, rob čo sa, miešaj, doľava, doprava, zrob z mŕtvého živé, všetko farárske hodím o zem a idem s tebou. Sprav to. Kto zakodoval tú rastlinku? Sama od seba vie zrobiť z mŕtvého živé? Vedci múdri to nevedia, tá rastlinka to zrobí. Čo robí rastlinka? Anorganické látky zo zeme, mŕtve, za pomoci koreňového systému, za pomoci vody, H2O, píšeš na tabulu, plus anorganické látky a CO2, toto, čo ľudia vydýchnú ako odpad, kysličník uhličitý. Rastlinka pozbiera odpad, zobere mŕtve látky a za pomoci vody. Prenesie to cez koreňový systém, cez stonku do listov
A v listoch sa deje ten zázrak. Aký zázrak? Slnečné žiarenie z hora a chlorofil z dola. On nie je celkom z dola, bo on je na vrchu tých listov, ale aby sme si to naznačili, z dola. Slnečné žiarenie z hora, chlorofil z dola a stane sa z mŕtvého živé. V liste z anorganické sa mení na organické. Mŕtve na živé. Čo vznikne? C6H12O6, jednoduchý cukor. A čo ešte vznikne? Plus O2, kyslík do luftu. Prehoďme to do duchovnej oblasti. Pane, mám narušený vzťah so svokrou. Kto by nemal? Hej. Pane, mám vzťah s manželom. Je to mŕtve. S manželkou, so synom. S kým? S kým? Čo je to H2O? Duch Svätý. Duch Svätý. Ten pekne nabere všetko mŕtve, len to začni hovoriť. On pekne to zobere, mŕtve, to škodlivé z tvojho prostredia, všetko pozbiera, dá to tam do listu. To je kde ten list? To je tvoje stretnutie s Ježišom. Ty a Boh. To môže byť kaplička, kostol, môže to byť v prírode, kdekoľvek, kde sa ty stretáš s Ježišom. Kde sa stretáš s Matkou Božou. A počúvaj ďalej, čo sa robí. Za pomoci slnečného žiarenia. Čo je slnečné žiarenie? Požehnanie Božie. A za pomoci chlorofilu. Čo je chlorofil? Tvoje fiat, tvoje áno. Ak ty povieš Bohu áno, Boh môže konať. Z mŕtvého živé. Pane, ja sa modlím za to a za to, ale nie moja vôľa nech sa stane, tvoja nech sa stane. Fiat, tak, jak ty chceš. Keď takto sa budeš modliť, chlorofil je tam. Požehnanie Božie ti zacláňajú dve veci, ktoré, keď sa nechceš pustiť hriechu, keď sa nechceš zmieriť s nepriateľom. Pane, ja by som sa chcel pustiť hriechu, ale nevládzem. Naozaj chceš? Chcem, Pane. Naozaj chceš? Áno, Pane. Ty naozaj chceš? Áno, Pane, tretí raz ti hovorím. Ak naozaj chceš, otvárajú jedné dvere. Jak to? Poviem ti radosnú správu. Aj pokus sa počíta. Si predstav, jak Boh je ďaleko ide. Chcem sa zmieriť s nepriateľom, Pane. Neviem sa zmieriť so svokrou, s bratom, so susedou, ale chcem. Druhé dvere otvorené. Prvé, chcem sa pustiť hriechu. Nevládzem, ale chcem. V tú ránu máš otvoreno a Duch Svätý vniká dnu. Jednoducho a Boh začína fotosyntézu v tvojom živote. Čo sú prekážky fotosyntézy? Tvoje áno, tvoja pýcha. Ty nepovieš Bohu áno, lebo si pyšný, pyšná. Chcem svoj plán a stále chcem... Pane, aký je tvoj plán? Aké je moje mesto v tvojom pláne? Fiat, tak nech sa stane, ak to ty chceš, Bože. Mária povedala fiat z fleku. Celý život hovorila fiat. Posledné pod krížom, 7 bolestná, posledné, najbolestnejšie fiat bolo tam, keď jej zložili takto syna do ruky. Fiat, Pane, tak nech sa stane. Ak to ty chceš, nechápem všetko, ale ak to ty chceš, fiat. Fiat, tak nech sa stane. Čo sa stalo? Z mŕtvého živé. Cukor vznikne z tvojho manželstva. Cukor. So svokrou. To parár prehnal. Cukor. A vieš, čo ešte sa stane? V tvojom okolí sa začne dobre dýchať. Kyslík. Kyslík. Všade, kde ty pôjdeš, dobre sa bude dýchať. To je duchovná fotosyntéza. Kto nás ju učí? Mária. Mária, ktorá celý čas hovorila fiat, Mária, ktorá sa nedopustila žiadneho hriechu, mala dvere vždy otvorené a nemala žiadnych nepriateľov, kde by pestovala nepriateľstvo. Naplno... Svätá omša? Dobre. Tak pochválený bude Ježiš Kristus.